No a teraz si skúsme povedať, ako vlastne komunikuje alebo sa rozpráva ten mobil s tou svojou sieťou. To znamená, mám vypnutý mobil, teraz ho niekde zapnem, čo ten mobil urobí. Hej? V jeho dosahu sú vždycky nejaké veže. Predpokladáme teda, že sme v civilizovanom území, kde sú nejaké tie vysielače a príjimače. To znamená, že vlastne ten mobil začne postupne počúvať signály z tých jednotlivých veží a urobí si doslova takú hitparádu. Hej? Urobí si zoznam veží, ktoré má vo svojom dosahu a vytriedi si ich podľa sily signálu. Hej? Čiže on si normálne urobí takú tabuľku. A teraz si musím dávať pozor, akom sú poradí tuná, pretože skupina pred vami ma hneď dopravila, že väža A je najbližšie, tak bude mať najsilnejší signál, tak on si urobí, ako prvá je väža A mám signál takejto sily, ako druhá, no vyberte si, či druhá bude Bčko. No, dobre, tak nech je B, C. Hej. Čiže urobí si zoznam všetkých veží, ktoré momentálne vidí tam, kde je a vyberie si tú, ktorá mu dáva najsilnejší signál. A tú väžu si povie, že teda dobre, cez túto väžu budem komunikovať. Keď si tú väžu vyberie, tak potom cez tú vybratú väžu do toho kontroléra, do tej malej riadiacej jednotky a cez ňu do tej veľkej, potom povie informácie o sebe. To znamená, prečíta SIM-kartu a pozrie sa, takéto mám číslo, ktoré je. To číslo, ktoré je na tém SIM-karte, není vaše účastnícke číslo. To není 09, 02 a tak ďalej. To je špeciálne číslo, ktoré vy nevidíte, ale každý účastník, každý mobil, okrem toho, že má verejné číslo, ktoré vidí účastník, má ešte jedno číslo, ktoré účastník nevidí. A to číslo je pre nás dôležitejšie ako to účastnícke.